No ja som si tam pozrel, tam je aj tí majstri všelijakí sú tam. Takže dobre, aspoň tú jednu ruku si chrániť trošku, kontrolujete a vždy sa vám tá fľaša niekde spojuje, je tam taká lajna, čo vám ide od hora dole. Tak po tej je dobré to šúkať. Dajte sa to dole. Ona nebude protestovať, aj keď išla hodinu a pol v aute. Dobre. Ja idem tam, tak neviem, ako to ty vidieť. Poďte sem bližšie. Tak idem hore? A odtiaľ budem strieľať? Nie. Tak vlastne pôjdete po tej čiare a na nejaké 3 si to dáme. Raz, 2, 3. Musí sa opucovať, je to dobre, že vyskúšať. Aby sa to skôr očistilo. Kde to vyzerá? Väčšiu silu dáte do toho, tak vlastne to poletí tým ďalej. Vlastne zostane vám čistý rez, ktorý upozorniť hostí, že nechytať rukou, lebo porezať sa môže. Určite pozor s tým, keď už máte podnapisých, aby nezačali piť fľaše, jak to niektorí vedia. A toto, keď to robíte na záhrade, tak toto si pozberať, keď budete kosiť vlastne, aby to niekoho netrafilo zase. To je v podstate tá kritické miesto na tej fľaši. Hej, tam sa vám, tam len ťuknete. Iniciátor lomu. Hej, tam len do toho jemne šupnete a ono to... A radšej to nechať na stolnej Na tom miere, nie? YouTube tam sú aj tie symboly. Nie, ja keď som to prvýkrát, ja som videl vlastne, ako si jeden pán takto roztrhol ruku a nechcel